Kolegyne, kolegovia, vítajte pri našom ďalšom videu, ktoré sa zaoberá interskalenickou blokádou alebo aj upper trunkom. Máme tu kolegu, ideme sa na to pozrieť, ako to urobiť v praxi. Ako som spomínal minule, každý blok má ideálnu polohu pacienta a ideálnu polohu anesteziologa. Pacient leží, hlavu otočíme na kontralaterálnu stranu, v jednej línii je sono, môj priestor, kde sa budem realizovať, a ja. To je veľmi dôležité. V jednej línii musí byť, aby ste si uľahčili prácu. Poloha pacienta, poloha mňa je teda vysvetlená. Ideme hľadať interskalen. Ako sa hľadá interskalen? Niekto priloží a vidí na krk, ale oficiálne sú také dva spôsoby. Prvý spôsob, že si sondu priložíte nad tracheu a postupujete ponad kľúčnú kosť smerom laterálne. Až dovtedy tu máme nejaké cievy, ktoré picháme vena jugularis interna, až dovtedy, kým nenájdeme artéria subclavia, ktorá je tu, tam ju vidíme krásne pulzovať a postupujeme nahor pri nej a už sa nám tu nejaké hrozienka alebo bobulky javia a to už je náš interskalen. Takto sme ho našli posúvaním sa z tejto lokality. Druhý spôsob je vlastne dosť podobný, že hneď priamo nad kľúčnou kosťou hľadáme, kde je artéria subclavia, čiže tu si to priložím a hľadám. Áno, tu by mohla byť, áno, to je ona. A zase len klasicky vystúpam po tých hrozienkach bobulkách smerom kraniálne ku hlave. Takže skvelé. Interskalen sme si už našli. A teraz čo ďalej? Dôležité je tu identifikovať najdôležitejšie veci, ako sval scalenus anterior, scalenus medius a medzi nimi umiestnené korene nervov C5, C6. Keď si kraniokaudálne hýbem sondou, tak ja teraz idem kraniálne, tak tu sa nám vynára C5 a za ňou sa vynára C6. Toto je ideálna poloha. Čo ďalej? Treba si dať určite v tejto lokalite Doppler. Vy neviete, kde je cieva, aby ste netrafili žiadnu cievu, čiže odporúčam pri tejto blokáde vždy si teraz následne zapnúť Doppler, môžeme to urobiť. Môžeme si štvorček, posunieme, či sa tu náhodou nenachádza nejaká cieva, či to, na čo sa dívam, je nerv. Tu je nejaká cievka, pozrite, a pulzuje. Tak na to si musíme dať pozor, kebyže to idem reálne robiť u tohto pacienta. Vypínam. Dobre, máme scalenus medius, scalenus anterior, C5, C6. Ako prísť ideálne s ihlou? Prichádza sa z tejto laterálnej strany. Toto tu, čo vidíte, tento pás sa volá prevertebrálna fascia, čiže cez ňu prejdete s ihlou, ale pozor, nechoďte nikdy cez tento sval k týmto nervom, len prejsť cez preventrálnu fasciu, posúvať sa povrchovo sem, ako keby k C5 a potom sa ihlou stočiť smerom nadol, až sa dostanete do tejto lokality. Tu sa podáva lokálne anestetikum, dávame sem štandardne 7 až 10 ml 0,5% chyrokajnu bez adrenalínu. Žiadne, že dopredu, ako sme to kedysi robili, lebo medzi, má to ísť sem iba dorzálne. Tie senzorické nervy sa nachádzajú tu vzadu. Stačí to úplne ideálne na analgéziu. No a ako hovorím, že pozor na tento sval, v tom svale sú nervy. Konkrétne tento, to vyzerá ako thoracicus longus, sú tam dva. Dorsalis scapulae a thoracicus longus. Čiže môže sa vám stať, že keď pôjdete cez sval takto niekde z boku, tak pichnete do nervu a pacient sa vám moc nepoďakuje. Čiže pozor na to. Čo potom ďalej ešte? Keď ihlu vyťahujeme sem, na schvál som spomenul, že toto je prevertebrálna fascia. To je taký obal, ktorý obaluje všetko pod tým dokopy. A nad týmto obalom sa nachádza cervical plex, ktorý je dôležitý na senzorickú inerváciu. Keď sa ide robiť askopie ramena, tak zrovna na tú štruktúru to potrebujete. Má to väčšiu plochu, ale zrovna v túto oblasti je vhodné vyblokovať, aby ste aj kožu senzoricky denervovali. Ja to robím tak, že vychádzam s ihlou, už som urobil interskalenickou blokádu, vidím s ihlou von sem nad prevertebrálnu fasciu a sem podám 3 až 5 ml. Ideálne sa vám to šíri takto. Je to presne lokalita, v ktorej sa cervical plex má píchať, lebo podmienkou je, aby ste videli C5. Čiže cervical plex, ktorý je zložený z C1, C4, je už túto umiestnený. Toto je sternocleidomastoideus, toto je úplne ideálny pohľad, prichádza sa ako keby sem z laterálnej strany. Stačí podať sem 3 až 5 ml a je to hotovo. Čo sa týka ešte parézy, jednoducho, aj tuto je vidieť vlastne, toto je z C5 odpájajúci sa časť nervus phrenicus, beží po scalenus anterior takto mediálne dopredu. Môže vznikať samozrejme paréza a vzniká vo vysokom počte. Takých udáva sa, že 20%, niekde býva až 30%. Je rozdiel ale paréza, ktorú pacient toleruje, paréza, ktorú netoleruje a nejaké drobné obmedzenie pohyblivosti bránice.
ktorí určite pacienti netolerujú túto blokádu, sú obezní, BMI nad 35, ASA 3 status, alebo takí, ktorí majú astmu, alebo choch, alebo majú už dokázanú kontralaterálnu parézu bránice. U týchto ľudí radšej konzultujte staršieho regionalistu a ja by som odporúčal, tam je veľa spôsobov, ako sa vyhnúť paréze. Ja by som odporúčal ísť potom ďalej na štruktúru, ktorá sa volá upper trunk, ktorú za chvíľu vysvetlím, a tam podať napríklad túto to je presne, tak tu nám spojením C5, 6 pohybom sondy kaudálne vzniká taký konglomerát, to sa volá upper trunk, a sen by som podal 5-7 ml max. Pozrite sa, ten frenikus už pozrite, ako ďaleko odbehol. Čiže tuto je vyššia šanca, keďže to podám sen, že ho zablokujem. Za mňa osobne, na schvál ukazujem interscalene a upper trunk. Za mňa osobne je jednoduchšie píchať upper trunk, pretože keď to aj podáte moc blízko k nervom, je nižšia šanca, že ich poškodíte. Pozrite, ako krásne svieti, je viacej ohraničený a je tam teda nižšia šanca parézy freniku. Čiže kebyže sa mám ja osobne rozhodnúť, či interscalene alebo toto kaudálnejšie upper trunk, to je kraniálnejšie, kaudálnejšie, vyberiem si jednoznačne upper trunk. Upper trunk je vlastne s spojením, ako som povedal, C5 a 6